toto je zásielka nášho nového albumu Rok 0. A čo teraz urobím je, že otvorím krabicu. Ja to budem prekladať. Otvorí krabicu. Ja som ešte to CDčko ani nevidel. Ešte som ho ani nevidel, teraz ho vidím prvýkrát v živote. A čo to teraz bude je to, že to je úplne prvé CD AMO. Už tam jednotku. To je úplne prvé CDčko AMO, hej, s našimi podpismi. A ide o to, že presne o tento kus máš možnosť zahrať a pôjdeš na www.rok0.sk, tak tam bude toto CDčko a to súťaž a budeš môcť mať prvé CDčko AMO Rok 0, ktoré vyšlo, takže zapoj sa do súťaže www.rok0.sk a vidíme sa na turné v októbri, náš nový album. Čau.